Čaute, ahojte a dobré ráno prajem. Som sa veľmi rád predstavil, kto som a čo dosiahnem, čo chcem dosiahnuť. Moje meno je Adam, mám 22 rokov a dôvod, prečo som zapol túto kameru, alebo teda skôr telefón, je ten, že chcem dokumentovať svoj život, svoj pohľad na veci, svoje názory a svoje myšlienky. Zároveň chcem sa naučiť veľmi dobre rečniť. To znamená, že toto je forma, ktorá mi pomôže v tom, aby som sa zlepšoval, v tom byť lepším rečníkom a motivátorom. To znamená, že kto chcem byť, čo chcem byť alebo čo som, tak aktuálnym môjim cieľom, obrovským cieľom, za čím si idem, je stať sa osobným koučom v sebarozvoji mentálneho, fyzického zdravia pre mužov, mladších mužov, kde im chcem poskytnúť informácie, akým spôsobom byť konzistentný, akým spôsobom byť reálne disciplinovaný, akým spôsobom si prechádzať cez ťažšie situácie, obdobia, problémy a zároveň akým spôsobom sa zbavovať svojich zlých návykov, budovať si nejakým spôsobom dobré návyky a aby ste žili lepší život. Mojím obrovským cieľom nie je len byť coachom, pomáhať ľuďom s biznisom, pomáhať ľuďom v sebarozvoji ako takým a zároveň byť úspešným rečníkom a dobre komunikovať či už na kamere alebo komunikovať v osobnosti. A dôvod, prečo som sa takto rozhodol, proste nemôžeš byť spokojný s tým, čo aktuálne máš a musíš každým dňom napredovať, učiť sa, skúšať nové veci. A toto je jednou z vecí. Toto je z jednou vecí, kde odporúčam, keď chceš reálne uspieť, proste povedz si, že ideš do toho. Nezáleží na tom, v akej situácii si, čo prežívaš, čo zažívaš. Základom je pustiť sa do roboty, ktorú máš urobiť preto, aby si sa stal človekom, ktorým reálne chceš byť. To, čo reálne očakávaš, to sa v tvojom živote reálne splní, to sa v tvojom živote reálne stane, pretože sila myšlienky, ktorú ty reálne máš, je silnejšia ako čokoľvek iné na svete. V to, čo reálne veríš, to sa ti reálne stane, to sa ti reálne splní. A viem, že týmto spôsobom, ktorým to chcem teraz aktuálne robiť a prezentovať a zároveň chcem inšpirovať ľudí takýmto spôsobom. Viem, že to dokážem, viem, že to je niečo, aj keby to trvalo 10 rokov. Je to niečo, čo reálne chcem splniť a takýmto spôsobom využiť svoj maximálny potenciál, ktorý reálne mám a idem si za tým, čo proste reálne chcem. To je misia muža. Robiť to, čo ťa reálne baví, robiť to, čo reálne robiť chceš a zároveň mať zmysel života. To je to, čo je poslanie nás ako mužov. My ako muži sme vodcovia v tomto svete. Sme vodcovia v mnohých rozhodnutiach, vodcovia v tom a budovatelia životov seba, zároveň života okolo nás a je to niekedy ťažké zobrať takéto bremeno na seba a zároveň si povedať, že OK, idem vybudovať niečo, na čo budem kurva hrdý. Na čo budú hrdí moje deti, na čo bude hrdá moja manželka, moja mama, môj otec, na čo budem hrdý sám na seba, ale zároveň je to veľmi ťažké. Základ je ísť si za tým, čo reálne chceš, čo reálne miluješ robiť a zároveň to, čo ťa reálne v živote baví. Pretože základnou vecou v živote nie je sa zodreť v nejakej robote, ktorú nechceš robiť. Základnou vecou v živote je žiť život na svoj plný potenciál a hlavne žiť slobodný život kdekoľvek na zemi chceš, akýmkoľvek spôsobom mať čas
na seba, mať čas na svoju rodinu, mať čas na budovanie samého seba, na svoju prácu, to, čo chceš reálne dosiahnuť v živote. Nie zodreť sa pre niekoho iného len preto, aby si zarobil nejaké peniaze. Peniaze sú fiktívna vec, peniaze sú to, čo ťa reálne drží v systéme, v ktorom reálne žiješ. Keď si odmyslíš peniaze, zostane ti položka času. Keď začneš pozerať nie na peniaze, ale na položku času, začne si ten čas viacej vážiť, lebo zistíš, že kurva, ten čas ide veľmi rýchlo. Nech máš 18 rokov, nech máš 15 rokov, nech máš 40 rokov, vždy si povieš, kurva, ten čas ide veľmi rýchlo. A vždy si musíš položiť otázku, OK, čo môžem aktuálne urobiť preto, aby som zabezpečil seba, zabezpečil svoju rodinu, žil slobodný život a neriešil žiadne peniaze. Mojím hlavným cieľom na tomto kanáli, ako som spomenul, je inšpirovať ľudí, inšpirovať mladých ľudí. Ak by som mal inšpirovať aspoň jedného človeka, spalo by sa mi lepšie. Lebo to je to, čo ma reálne baví. Pomáhať ľuďom, inšpirovať ľuďom a zároveň byť oporou druhým ľuďom, ktorí potrebujú podporu a zároveň potrebujú nejakým spôsobom motivovať. A to je moja náplň. Takže toto je také úvodné video. Ja vám ďakujem pekne. Verím, že si to nájde svoje publikum a možno to niekto uvidí, možno to nikto neuvidí, ale idem konzistentne ďalej. Budem konzistentne dávať takéto videá, kde budem rozprávať o svojich skúsenostiach, svojich veciach, svoje mysli, čo reálne ako to vnímam a zároveň chcem rozvíjať tento biznis ďalej. To, čo reálne chcem robiť. Čaute.